že Čaputová sama o sebe by to nespôsobila, ale za prvé hovorí o tom, že treba referendum, a veď nedávno ho popierala. Z jej iniciatívy prijal ústavný súd nejaké stanovisko a ona to tiež, to stanovisko si vyžiadala a propaguje, hoci je to neplatné od samého začiatku. Deformuje ústavu. Druhé, sama by to neurobila, keby nemala pomoc u Sulíka a keby nemala pomoc u Pellegriniho. Neznamenalo by to nič, ona musí ísť do parlamentu. To znamená, že prezident v rozpore so svojím systémom, lebo systém moci je parlamentný, vstupuje do iného ústredného orgánu, parlamentu, do jeho nezávislosti a začína usmerňovať za zákulisnými ťahmi, usmerňovať jeho chod a kresliť jeho budúcnosť, ktorá nie je určitá. To ale prednes správu o stave republiky je právom prezidenta. Ale keď bola správa, tam boli náznaky a hneď potom samostatné vystúpenie v televízii, ktoré bolo ďalšie. Na to reagovali potom Sulíkovci hneď tým, že išli po nedvore vlády. Dneska hovoria, že chcú len nie zmenu vlády, ale len niektoré funkcie premeniť vo vláde, čo je kvôli tomu netreba vyslovať nedôveru vláde. No a samozrejme sa pridal Pellegrini, ktorý sa nevie dočkať, kedy už konečne by bol a je mu jedno, čo to bude. A samozrejme tým dokáza k rozbitiu toho, čo mal otvoriť budúcu vládu, nejaké ľavicovo-sociálne pozadie. To nebude. No ešte jedno slovo ste nevymenovali. A ešte, prepáčte, ešte je tu jeden samovrah. To je Robert Fico. Celá táto iniciatíva vznikla potom, ako jemu oznámil generálny prokurátor, že nie je dôvod na trestné stíhanie. Tak aj prezidentka vo svojom prejave povedala, že rozhodnutie nebolo predvídateľným spôsobom. Chce dať generálneho prokurátora na preskúmanie ústavnému súdu, na čo nemá ani ústavný súd právomoc, ani ona právomoc. Je to nezávislý justičný orgán, ale keby on preskúmaval sudcov, alebo naopak to ide, ale len z podozrenia z trestnej činnosti. A prečo je Robert Fico sebevrah podľa vás? Tak on nepochopil, že tak či tak, ak by to bolo iné, je to proti nemu. Jeho hlava je tam ako aj zámienka, aj príčina toho, že sa to takto deje. No a on ako vždy tak ide do toho s tým, že on bude bojovať. A ako to skončí? No ak vyhrá tá druhá strana, tak do toho väzenia pôjde. Možno za iný dôvod, ale toho čaká. No a on to ide podporiť, aby to tak bolo.